Čaute. Dneska si spolu pušneme 25. prestíž, aby som dostal toto tu na za odmenu a pušneme si Lumi, ktorú mi chýba dosť málo, 25 trofejkov. No, to bude všetko dneska, ideme si to urobiť. O 37 minút vychádza Nori. 20 prestíží bude mať dokopy. Čiže 4 prestíž dvojky mám a budem mať 25 prestíž. No, také chill. Dobre, ideme na to, ideme hrať. Vamos! Zapíname hru. Dúfam, že nedostaneme žiadnych silných. To je proste dobre, najlepšie. Gól do všetkých a ja som gól, takže treba možno také 2-3 hry. Tu si zoberiem čestky všetky. Super, seká mi to. Pardon, ale seká mi to. Dobre, už nie. Mám dve totek. Česky, český kluby. Tu asi zoberiem ďalšiu možno. Seká mi to, ja nechápem prečo. Super. Nebojte, ja prestíž púšňam aj s tým. No, Bibina po mne určite pôjde, bude chcieť ísť po mne, ale ja jej to nedovolím, lebo ja by som mohol rovno zabiť akože no. Ešte jednu ranu, aby som bol mŕtvý, tak vám hovorím. Takto dáme ju, možno, akože netrafil som, kašlem na ňu. Alebo ona podľa mňa pôjde po mne určite aj tak. Že neviem, seka mi to strašne teraz, nechápam prečo. Akože toto Franka, akože keď mám ultinu, akože mi som mohol ísť, fakt. No zabij ho, Bibina. Dobrá. Díky, Bibina. No už mám +8. Akože Edgar bude teraz utekať, no akože tu Bibi, akože sa dá dať určite. Ja tam samozrejme nedostrelím. Opa, Edgar po mne skočí a to je asi pre mňa kuket. To je bot? Asi hej. Lebo toto určite by neurobil normálny hráč podľa mňa. Tu by nám mohlo byť jasná, že ma zabije. No. Dáme play game a ideme ďalšiu hru. No, koho dostaneme, koho. Akože no, dá sa to určite. Či toto asi neviem, či Šelina. Neviem, či sa na mňa vysere, alebo čo. Asi nie, alebo ide po mne. Dosť dobre. Kašľujem na ňu. Zoberiem si radšej tú na čestku, to tu. Ešte zóna ma dovolíte zabije. Toto by jaký trapas bol. Keď tam, dúfam, že tam nekempí tá Šelina. Asi nie, lebo som ju netrafil. No, akože neviem. Sa bojím normálne. Tu sú do česky, zoberám si ich. Niekto si ich nezobral, asi ich zoberiem. To bol dobrý chyták. Druhé miesto, tretie miesto mi stačí a poď dokopy 25 prestíží. No má, akože zaufám Luli. Takže toto fakt som nemal šancu, jak na mňa vybehla to Šelina ani. Ja som nevedel, že to bude určite taký prepadách. Ešte, aby ma tu Šelina do ryti nezabila dajaká cudzia postižená. Akože zatiaľ vyhráva, ale má pár kľub, takže ani sa nedivím. No, už ide po mne, super. Mám ju. Teraz sa dohylovať musím. A tu mám Macy do ryti, po mne ide. Táto fakt dobre, idem po nej strieľať, začať. Aj ona ma trafila. 80 damage má. Životov tak vlastne. Tak budem hovoriť, bo že ani neviem, jak sa to volá. Taký som v tom Brawl Stars.
Ešte, že ma netrafila. Fúha, to bolo tesné. No, posledný človek. A mám prestíž 25 dokopy. Asi nie, lebo asi Edgar ma zabije, podľa mňa. Hovoril som, ešte jedna hra pôjde. Edgar proste som nemala šancu. No, dobre, no. 4. miesto alebo 5. by to malo stačiť. No, dáme 4. pre istotu, lebo nechcem ho zapínať. 4. miesto stačí. Takže dalo by sa to určite dať každý dajak. Ide head, takže to akože neviem, či ide head. Asi, super brosky, fakt. Zober tú čestku moju, ktorú ja som si ju našiel. Vidíte, ešte, aby ma nezabil. Idem hednúť neho. Dúfam, že si nájdem aspoň jednu čestku. A to budem asi kúkať. Emska, fakt brosky, dobre. Radšej nebudem provokovať. Ešte ma zabije. A berem si tu radšej jednu čestku. Z toho mi stačí proste. Hej, brosky. Opa, dobre, teraz som kúkať. Nie, prosím. Fuj. Akože možno aj 5. miesto by mi stačilo, ale určite. Yes! Mám presne 25, no. Zabij ma, kľudne. Dobre, som dead. Yes! Som dead. Yes, brosky. Máme prestíž a dokopy 25 prestíží. Ideme na to. Yes, sir, brosky. Máme to. Lumi prestíž 1. Dokopy 25 prestíž. Yes, brosky, equip now, brosky. Ideme si. Revix Procter, prestíž, Lumi. 25 prestíž. Na koho si zahráme? Zahráme si za Mandy. Ideme si to ukázať, aké je to pekné. 25 prestíží. Toto som fakt túžil. To je pekné. Obe za Mandy už keď som za pohru, tak toho dohrám už. Tu na Dynamite zabijem. Díky za čestku. Za Mandy, ja som najlepší. Panita, akože Nitu by som mohol dať, akože taký aký solidný damage dávam. Že ona si tam jasné, keď si tam bere čestky, jak najväčší kráľ. Ich tam mám 1 000 000. Opa. Asi som kúkať, tam je. Dobre, mám 2. Netrafil som sa teraz až tak presne. No, toho. Aj, jebem na ňo teraz. Takže no, teraz mám ho. Nemám ho. Som sa netrafil, prosím, nechaj ma žiť. Dobre, nevadí. Aspoň ste videli, aké je to pekné, ale za Lumi strašne ťažko sa hrá. Dobre, máme to splnené. Čaute, brosky. Za frenda príjmam všetko, samozrejme. 28 minút vychádza. No, brawlerka. Bude presne umiestnená tuna medzi Piercing a Case. Takže bude pri maminke. Ale pri ockovi ešte. Pri ockovi nebude, to nevadí. Určite. To kto mi... No, teraz som fakt... Teraz fakt neviem. Čo? Nikto? Čo mi tam vyskočilo? Tu bude medzi. Som povedal, nie? A zrazu... Zrušil, že som vyskočilo. To nevadí. Čaute sa. Dobre, no tak čau. 10 minút natáčame. Tak. Čau, brosky. 25 prestíž.